Pozor! Tak, Marek. Marekom do nohy! Dobrá. Čo si môže? Boli hentovní? No, však keď nie, ale je Luky, hlava hore, otoč, lopte! Ja je to typa naša, furt aké dávame. Poďme, Maria! Môžeš, môžeš! Dobre, Nemo, dobre, použitá bola, nie vždy príde. Poď! Poď svoj. Ľudko, a čo nechytáš? Ahoj. Nie, Tome, nie. Výborne, Sebo, výborne. Mohol ani spať potom. Ale on je posledný dobre. Ja. Súdi, čo nevidíš? Tak, Kubo. Poď! No! Ospravedlil sa. Dobrá, Kapol. Dobre, Tatra, Tome! Aha, ja som si vôbec, že som ho nepočula ani doteraz. Dobre, Luky, spadni. Ale nesedel tam s ňou. Výborne, Sebo, výborne! Nemáš čas na kopočku? Nemám, ale... Tak, Luky! Ja už to nechcem. Poď ešte! Dobre, Luky, poď, Ži, chrbát máš! Ľudko, ako hrajú Kostolánci, nevieš? Dobre. Počúvaj, ja som Úplne, keď zoberete sa nejako, aby si voči nejako... Nie, ale to nikto. Keď ty máš nejaké pochybnosti, ja kľudne dneska zavolaj, ale vybavené. Ja si nemám absolútne problém. Ja som ti chcel pomôcť. Ja som to myslím, ale... Kube, Bodori! Normálne rozprávanie, pracovať. Moje bol do nohy, a nie do nohy.
Dobre, Kube, dobre, dobre. Zhoriem túľ. Luky. Tak, to je ono. Ženia, poď. Nevadí, dobre, dobre. Skvelé. Šeďo, dobrá robota teraz. Luky, takisto. Trvať! Dáš si ešte okolo. Ja som nevidel. Mároš, dobrý návrat. Daj ho tam! Dobrá. Otoč! Stoj. Poď, sebe. Zavri, to je ono. Máš. Výborno! Dobrá, hraj! Adam, poď mu. Poď! Výborná, Kube! Poď, Miško, poď! Poď! Apo, hore, hlava, super lopta. Poďte do pohybu. Dobre, poď znova. No, však ale to si to Jasne, čo? Premeškal. To áno, to bolo veľmi výsledné. Super, Matúš! Rok! Zaskočí! Poď! Ešte Šeďo, hraj! Poď teraz, kuli, voľ! Matúško, super! Rembo, teraz, dobre! Dobre, hraj! Maťo, hraj! Hráme! Krmat! Teraz, poď! Ešte teraz! Poď! Druhá! Pusti hore, Náko, bar! Vláďo! Dobre, Apo. Nevadí, Eldor, nevadí, hlava hore! Peťo, dívaj sa, píšeš, Peťo. Co vrčiť tam? Chrbát! Áno. Škoda. Áno. A teraz prvá. Vidíš, teraz prvá. Nie? Na čo tam byť ten dotyk? Na čo mal ten dotyk? Pomaly! Luky, keď ide prihrávka v tej situácii do stredu ihriska, musí to byť prihrávka na 100%. Bola veľmi zlá, bola na 5. Už keď tak, zakryť, možno nejaká spätná prihrávka, alebo si ju zobrať v čiare a poď. Nevadí, hlava hore, poď ešte. Ako? Marián Petráš! 55. minúta zápasu, 5. gól domáceho mužstva, hráč číslo 10. Marián Petráš!
Nitrianske Sučany Kamenec 5-0. 4-0. Poď! Hraj, hraj, hlava hore! Daj von! Mara! Marka! Dobre, hraj už. I dobre, ja, že bude dlhšie, dobre, hraj. Či ty istý prístup, predvčerom to bolo predvesený, predvčerom, či by som mi došlo Pravú pohyb! Výborná! Poď! Kapor! Veľmi dobre! Adam, dobre, Adam, nahor! Mačko, poď! Tak, skvěle, Kuba. Zostaň, Lupo, priestorovo iba. Matúš, reakcia. Marek, dvaja na jednom zás. Áno, Zota. Pridáme. Marek, nasun sa do stredu k Kinťovi. Messi, super robota dneska. Peťulo, Marek s tebou, Marko správa, hej? Ľubí! Super, výborne. Nie, tak to vybav. Dobre, Sebo. Stačí, zostaň. Poď. 8 minúta zápasu, domáci striedali a hráči číslo 14. Patrik Nechala odišiel z hracej plochy, nahradil ho hráč číslo 2 Marko Foltán. Nehaj! To dobrá, poď ho hraj! Jakú lávanie si vytiahol? Dobrá, Jakub, dobrá. Vytoč, chrbát! Dobre. Jakub, hlava hore! Luky. Pozeraj, sleduj to. Jakub, ľavá ruka. Uhy, môžeš. Rembo! Remdová písala dobre knihy. Dobre, bolo povedané, okej. Hraj! Maron tam mal dolnej prej. A nie z Maron tam prejde dokrátke na gól vykúpený. Ale väčší si. Teraz! Väčšie. Dobrá! Nie, ja som mal vychýbať. Poďko, dobrá, super robota! Mara príde, hraj! To bolo 100 sekúnd. Môže byť. A však nie.
Otváraj ho, jo. Toto keď badal Janko Matko. Poďo, nerob tu také veci, lebo sa boja, že či nepôjdeš dole, oni ťa nepoznajú. Zajtrajky budú volať z firmy. Počuj ťa, vidíš? Ideš dole? On mal s detkou nejakú poradku dostal. Nie, nemôžeš. Ty si dal 2 góly, to máš došlo. Belo, určite, ty máš Kostolanov. Strašne rozpad. Vlado! Jo! Môžeš, Miťuťo. Čo som povedal? Keď bude gól, sa bude striedať. Vladimír! 63. minúta zápasu domácich striedali a hráči číslo 15. Dominik Matiaško odišiel z hracej plochy. Nahradil hráč číslo 16. Marek Nová. Dobre! Poďo ty! Jubi, hej, di! Matúš, dáva. Matúš, Veľmi dobre. Veľmi dobre. Ideme s tým striedaním. Poďme. Počkaj, že ešte. Deti ide pomôcť. Mám ešte, mám. Veľmi dobrý! Vladu, no? Maxo! Maxi, kam ideš? Súdi, budeme striedať. Ale. Vladimír Zruš dáva svoj prvý gól dnešného stretnutia v 64. minúte. Nitrianske Sučany Kameniec 6-0. Ale. Čo si tak dobre. Maxo, poďme. Polku zjem ja, polku ty, ako vždy aj na trhu. Kamaráti ste sa... Horáčka. To však. Čo prečo? Ahoj. Makaj žúka. Dávaj. Maxo. Maxim. Výborne, Vladi. Čo pán? Nemám malého. Nie, strašne. Hokej. Hej, zavri si tú čiaru. Donútra ten pohyb ti je lepší. Otvorenú čiaru maja, donútra pohyb. Neotváraj to stále, Foďovi.
Mamutkina, poď! Výborná! Teraz pod oponuky. Poďo, môže! Super vec! To je ona, to je ona. Áno. Hej, kapi. Maxík. Bude to vážno. Hej. Alka, priprav! Počkaj ma! Celý život. Ako Niko. Čo? Ja som si ťa v tej bráne pozrela strašne. Ježišmária. To by bol zážitok. To by sa mi ľúbilo. Ja povedala, že prídeš, tak by pustil. V 67. minúte hostia striedali a hráč číslo 14 Michal Nechala odišiel z hracej plochy. Nahradil hráč číslo 2 Tomáš Talian. Dôchodku, hej? Od nás si v novembri ide si tak vymeniť povolené kroky. Aha. A potom na druhú sezónu. Tam budeš hopkať. Poďu mi sám! Rob! Veľmi dobre. Výborne, máme! Voda, nemáme. Celý nemáš. Môžeš, poď Tomáš, poď mu Tomáš! Nevadí, poď, Matúš, hlava hore, poď ešte, hraj! Neboj. Ona povedala, že... Veľmi dobre! Je to možné! Dobrá, ľudí! Každý ide do hlavičky! Každý! Hanco, jako nám? Držeť! Ale veď čakajú bodrých Sputnici. Prvá minúta zápasu, 7. gól domáceho mužstva, hráč číslo 17, Martin Kuhavek! Nitrianske Sukany Kamenec, 7-0. Máme Tatra, poď! Dobrá, Maťo!
Nimi može, op! Veľmi dobre, veľmi dobre! Trčeň! Trčeň! Tvrček, dobre. Hello, hej! Nepokrytý! Dobre, kapor pomalý, vieš, tam zabeží. Pomalilo, vieš, a on začal postaviť tam prvý. Bože, ňumi. Teraz! O, dopol to! Poď, poď! Rembo! Sedemdesiata štvrtá minúta zápasu, 8 gól domáceho mužstva, svoj druhý gól, hra číslo 17. Kulánek! Nitrianske Sučany Kamenec, 8-0. Hrajme, hej. Stále, hej. Máš, a máme ešte náhradníka ďalšieho. Veľmi dobre. Hej, lekovec! Nie zachodzi. Veľmi dobre. Dobrý návrat, dobre, poď. Stále, poď. Veru tak, Mara. Niekedy aj 4-krát za hodinu. Vláďo, Peťo! Peťo? Ale vedie nerobí. Môžeš, celé! Posun sa teraz. Môžeš, daj. Stop. Nehaj. Jeldová. Tomáš, teraz viac šírku drž, poď. Tomáš, viac do šírky, viac k čiare. Jo.
Tuzo, ideš! Dneska žiješ! Poprosíme pána Poliaka, nech príde pomôcť. Martin Kuhánek! Ani nie 10 minút na čistý hráča číslo 17. Martin Kuhánek! Deviatý gól nitriansky Slučian, tretí gól svoj. Nitrianske Slučany Kamenec 9-0. Lákaj, 10 minút, pome! Behaj! Môžeš! Behaj! Pome! Poď! Potom ešte, poď! Dobrá. Poďo! Poďte chalani, poďte ešte! Videla si? Zakryv! Poď, stroj! Tak sa kľúňujúci mu je vlak. Hele, Karle! On to nepovie. Častkoviec. Ale Ňovi! Kulhy! Dobre? Ale aktiv. To je to video, Karol. Hlavne, taký jeden vie, hej! A to tam Adam dal. Na rok ťa berú na dovolenku, pôjdeš opäť. Poď ale do gola, hej! Dobre, hraj! Poďme! 10 minút hraj, stále aktívne! Dobrá, Strčík, dobrá! Ulož sa, Vláďo, rozprávajme! Hrajme, poď!
ale nevidel to, podľa mňa to je rok, to bolo, išlo to z tejto strany. Áno, ukazoval. Kľud, kľud! Dobre, Tomáš, dobrá robota teraz, super. Tomáš, nie, spadni. Tak, Tomáš, tu. Jakub, chrbát. Dobre, Sebo, stačí. Dobre, poď Rohoš, poď hore. Výborná! Bojíš teba si piva. Ja by som už jasno dával. Dobre, Jumi, dobre. Čo spravíš, keď je tak? Mal zvinúť a bežať s ním, Jumi. Dobrá, Jumi, hraj! Hore s tým, poď! Marek, nie, spadni! Dobre. Počkaj, čakaj, daj ho von. Marek, dobre? Dobrá myšlienka. Poď ešte, poď, to je ono, Vlado, poď! Poď, Mara, poď! Matúš, práva ruka, poď, preberaj. Ešte, pome, Jakub, s ním, poď, stále! Hore, jednoducho. Dobre, Tomáš, dobrá robota. Nevadí, poď ešte! Poď na 10. Nepluj! Jumi, hraj! Nevadí, dobre, poď, postav ešte, poď! Marek, dotyk navyše, hraj! Veľmi dobre, Kapri. Poď, zober. Škoda. Dobre. Na motorke.
Nehaj krajnému! Kokot, 90. minúta! Marko sám! Držo. Pozor, nech ti neujde, dobre? Fajn. Dobre, Kube, nie, Kubo! Spadni radšej. Poď v tej štvorke, pozri. Poď, Marko, je! Poď ešte, to dohraj! Hlavný obranca. Dobrá, Sršník, dobrá. Trvádie. Výborne, Poď! Ešte Maťko, nedáš. Ešte stále, stávaj. Dobrá lopta. Dobre, Marek, dobre. Dobre, Poďo, super robota, Poďo, poď. Ešte nie. Vážení členové, skončili sa majstrovské futbalu